predstavím prvý detský folklórny súbor Vienok, ktorý o chvíľočku ukáže, čo dokáže. Vznikol v roku 1968 a zameriava sa na zmysluplné a efektívne využívanie voľného času detí a mládeže na prezentáciu slovenského tradičného umenia doma aj v zahraničí. Dosiahol významné úspechy na tunajších i zahraničných pódiách a udržiava si stabilnú, vysokú umeleckú úroveň. Pre súbor je príznačná, komplexná muzická výchova detí. Znie to veľmi odborne, ale je to veľmi jednoduché. Je to prepojenie tanečného, speváckeho a hereckého prejavu. Vďaka tomu deti z Vienka dostali možnosť účinkovať aj v predstaveniach opery a činohry Slovenského národného divadla, v Krútňave, Carmen, Bohéme, Ženskom zákone a mnohých ďalších inscenáciách. Tak teraz otvoríme javisko, pretože vzadu už sú prichystaní muzikanti a tanečníci, aby vám ukázali, čo dokážu. Vienok vychoval 1000 šikovných mladých ľudí, z ktorých mnohí pokračovali v mládežníckych súboroch, na umeleckých školách, konzervatóriách, na Vysokej škole muzických umení, v spomínaných bratislavských i slovenských divadlách. Úspechy odchovancov Vienka vidieť aj na predstaveniach Lúčnice, Sľuku, Gymniku, Ekonómu a v mnohých ďalších kolektívoch. Od začiatku stojí na čele pani Helena Jurasovová, ktorá dnes vedie súbor so svojou dcérou Dankou Blahovou. Vienok sa zameriava na spracovanie tradičného slovenského folklóru z rôznych regiónov Slovenska, no najmä zo Záhoria. Predstaví sa nám tanečným obrázkom o grófovi Gvadanim, ktorý zo Sedmohradska priniesol do Skalice, hádajte čo, trdelník. Programové číslo sa volá Jak Skaličané k trdelníku došli. Autorsky ho pripravili Helena Jurasovová a František Morong, ľudovú hudbu vedie Tomáš Dávid, no a ja pri tejto príležitosti všetkým generáciám vienkárov srdečne blahoželám k 45. výročiu založenia súboru, ktoré oslávili nedávno úspešným koncertom v Slovenskom národnom divadle. Prichádza Vienok.
Co je to? Voní to. To je na varení. Varaja! Sú tu nejaké pomočníčky? Zlá mazurka, pekná Aneška, Julina Buchtová, Stáza Bránecká, Derej Beky Šandalov. Trdlo ja, trdla sme oba dva. Však to není konstantne ťažké. Orechy, múka, kúto kvás, vajca, práca, žiadny špás. Trdlujeme do rána, krútime jak banana. Keď je trdlo hotové, pečené, fuk, pocukrujeme, narežeme, holíme. Ale čo mi ukáže, ako si ich naučil ten elektranc tancovať?